Dostali ste chuť zahrať si príjemnú, peknú hru, v ktorej objavujete okolie? Môžete skúsiť dnešnú hru Litovič in the Woods, na ktorú sa dnes spoločne pozrieme. Poďme na to, milí diváci. Takže nám tu odchádza vlak, milí diváci. No uvidíme, či nás takáto nejaká hra bude baviť. Toto bude naša hlavná hrdinka a hra sa nám práve načítava. Takže verím, že to bude dobrá hra. Vyzerá to naozaj taká veľmi príjemná hra. Rozmýšľala som, kde je mrkvička. Vôbec neviem, čo to mrkvička je, ale snáď zistíme. Stále nad tým rozmýšľaš? Našli sme všetko, okrem mrkvy. Ja počkaj, to ten klobúk sa s nami rozpráva, to vyzerá naozaj veľmi pekne. Myslím si, že je dobré, že sme tu mrku nenašli. Nikdy, že sme ju nenašli. Bolo to veľmi také zvláštne, alebo také divné na tom legendárnom recepte, kde bola vlastne tá mrkva a bola to polievka. Takže legendárny polievkový recept, dajme tomu. Zistila som, že sme sa nikdy nepozreli do... asi na mužské záchody. No tak to, moja zlatá, by si sa ani nemala pozrieť. Tam by si mala poprosiť niekoho, že či sa tam pozrie za teba. Áno, sú nejaké proste čiary, ktoré nikdy neprekročíš. Proste nejaká pomyselná čiara, ktorú by si nemal prekročiť. Áno, prehľadali sme vlastne celú školu, ale nikdy sme nenašli tú mrku. To znamená, že tá mrkva bola na mužských záchodoch. Mrkva na mužských záchodoch. Veľmi zvláštny zmysel pre humor. Mala by som napísať ženy list a poprosiť ju, nech sa popozerá na ten mužský záchod. Nechceš sa radšej opýtať Vila? Je to predsa len mužský záchod. Nie. Keby to našiel ten zbabelec, tak by to zobral učiteľom a sťažoval by sa ako predtým. Nezabude na to, že keby nebolo Vila, tak by sme boli teraz vo väzení. Neviem síce prečo, ale okej. Alebo 6 metrov pod zemou. Neviem prečo práve 6 metrov, ale okej. Ó, ja sa tak nudím. Vrácame sa do minulosti. Akože je to flashback, ako taký pohľad do minulosti. A tie pohľady do minulosti by mali byť nudné. Vidím, že prečo nechce nikto chodiť týmto... Dajme tomu, že to preložíme ako bohom zabudnutým vlakom. Je to dostatočne nudné, aby to spôsobovalo ľuďom, akože, aby sa ľudia z toho zbláznili. Hej, ale ticket na tento vlak stojí 500 piesov. Neviem, čo je pies, ale znie to ako kúsok nejakého dobrého koláča. A kde zastavuje? Je to nejaký... Dom čarodejníc v Haiglione. Neviem, čo je Haiglion, ale asi nejaké mesto. A tam vedú všetky cesty. Jak sa hovorí, všetky cesty vedú do Ríma, tak v tomto prípade v tejto hre všetky cesty vedú do Haiglionu. To je tvoje druhé miesto pre... akože zo školy pre učiteľ. Pre čarodejnice. Nechápem, akože máme tam ísť na nejakú stáž možno, že máme tam stážovať, alebo máme tam niečo robiť. Absolútne ma to nezaujíma nič z tohto. To ja som taká, ten klobúk ma akože tak umierňuje, ja som taká akože znetlivá Ellie. Prečo som na druhom mieste? Dokonca som sa dvakrát dostala do zakázanej miestnosti. Trikrát. A dokonca som sa pozrela do zakázaných kníh v skrytej knižnici, ktorá bola v nejakom podzemí tej školy.
Tam si pamätám na toho králika, ktorý bol veľký ako dom. Tak asi sme niečo začarovali alebo niečo. Nečudujem sa, že Bill začal plakať. Takže ako sa mi podarilo získať druhé miesto? Nechápem. Nechcela som v tomto prehrať. Akože druhé miesto v čom? Druhé miesto v tom, ako robíš problémy? Alebo ja to neviem vysvetliť. Akože druhé miesto neviem. OK. Prestaňme s týmto a potichu setkaj, dajme tomu, alebo seť. Toto je vlak iba pre tých, s ktorým sa chce všetko podariť. Ten dom pre čarodejnici môže byť nejaký tmavý a môže tam byť možno nejaká vlhkosť. Ale sú to iba 3 roky tvojho života. To sa predtým hovorívalo aj o vojne asi, keď to takto berieme, že sú to len 3 roky tvojho života, aj keď myslím, že boli 2 roky povinnej. OK, stačilo z tohto poučovania. A som akože, niečo ma tak berie, že, no, akože niečo ma tak vyrušuje, že keď si budem musieť prejsť tým, že si dám dole topánky potom, ako vystúpim z tohto vlaku. Tomu celkom nerozumiem, ako je to myslené. Som nejaký zachytnutý divný. Topánky prečo? Abo z akého dôvodu? Rozmýšľam, že do akých problémov sa dostaneš, keď vystúpime z tohto vlaku. Nedostanem sa, nebudem sa tam nejako obšmietať, keď vystúpime. Nevedel som, že máš takú akože self-awareness, je vlastne taký, že vieš, čo si môžeš dovoliť, alebo ja neviem, ani ako to preloží poriadne. Nevieš o tom, že toto je mesto, ktoré si veľmi zakladá na svojich pravidlách. Akože až hrozne si zakladá na tých pravidlách. Vlastne prvou vecou, čo musíš robiť, je dať si dole topánky, potom ako vystúpiš z vlaku. To som nevedel. To počujem vlastne prvýkrát. Počula som, že Jenny, staršia sestra, mala na sebe nejaké topánky, také strapy, to sú také aké strapcové, alebo niečo proste na nich bolo také zvláštne, a keď prvýkrát prišla do Hyglionu. Čiže skoro vôbec sa nevedela dostať von, pretože musela ich úplne akože oškrabať ako keby. Vidíš, mama mi tiež kúpila nové topánky. Nechcela ťa Aria iba tak postrčiť? Nie, otec tiež povedal, že pohodlné topánky by boli lepšie. To je zvláštne. A je to pravda. To by som mal používať taký hlas, taký... Je to pravda! A pýtala som sa aj ostatných ľudí, keby si mi náhodou neveril. Vieš, takým hlasom mi sa to mám hovoriť, takým odvrkávacím v podstate. Ona je taká odvrkávacia, táto Illy. Zatiaľ mi tak pripadá, hej. Máme topánky. Neviem síce, čo to znamená. It's pain to wear lace up boots if you are boarding the train to Hyglion. OK, milí diváci. Tu. A ideme na to. Čo môžeme spraviť? Môžeme dať tap? Musíme zistiť, či si máme dať dole topánky, keď dojdeme do Hyglionu. To je veľmi ťažká misia, milí diváci. Neviem, či sa nám to vôbec podarí niečo takéto zistiť, ale budeme tu investigovať. Jedlo bolo naozaj super. Tvoja tvár bola jedine šťastná vtedy. A to si tak zvláštne preložím, ale nevadí. Vtedy, keď si jedla. Tá omeleta prechádzala cez ten sír a bolo tam krabie meso. A dokonca tam mala aj nejaký salmon steak, to je vlastne ryba, by som povedal. A bolo to poklopkané s
Citrónikom a troška, tam bola nejaká zvláštna omáčka, kiwi omáčka. Salmon je možno losos, milí diváci, ale nechcem sa mýliť. Boli tam aj nejaké zamrazené jahody a bola tam veľmi dobrý krém. Bez tohto všetkého by som už dávno vyskočila z tohto vlaku. Jasné, je to veľmi iné oproti tomu, ako si kúpuješ jedlo v obchode pre čarodejnice, milí diváci. Jedla som ho preto, aby som zbierala nejaké kartičky, čo sú do nejakej série. Proste zbierala to, čo jedávala v tej školskej jedálni, tak tam zbierala nejaké kartičky. OK, to je zaujímavé. A veľmi sa na mňa všetci hnevali, alebo tak ma poučovali, že za to, že som si nechávala tie karty a jedlo som vyhadzovala, teda v tomto prípade chleba, už to nerob v Haiglione. No milí diváci, toto je veľmi zlé chovanie, akože vyhadzovať jedlo. Vtedy, keby ste chceli šporiť nejaké veci, nejaké kartičky alebo nejaké panáčikov a proste to robiť, pretože to šporíš a to jedlo potom vyhodiť je vážne akože dosť nesprávne, samozrejme. To vám nemusím hovoriť, ale akože musíme to odpustiť, lebo tunak naša hlavná hrdinka je ešte asi nejakým spôsobom také dieťa, hej, že to nechápe, že to nie je správne. Určite vyskúšam nejaké špeciálne cupcakey, to znamená, že nejaké koláčiky. Teda ak sa vôbec dostanem do Haiglionu skôr, ako budem unudená na smrť. OK, čiže pôjdeme tunak za týmto bartenderom. Hello, Mr. Bartender! Chceš sa niečo napiť? Nie, ja nepijem alkohol. Máte nejaký čaj? Samozrejme. Tak si poprosím čajík jeden. Výborne. A ten čaj má aj alkohol, nevadí? Tak potom je to vlastne alkohol, ale alkohol s čajom. Zemiak? Neviem, prečo zemiak. Môžem sa opýtať na nejakú otázku na miesto drinku? Samozrejme. Keyword conversation. You can initiate conversation using the keywords at your disposal, milí diváci. Moja profesionálna angličtina sa stále zlepšuje, ako vidíte. Takže čo mám robiť? Change category a potom use keywords. OK, to je vám jednoduché. Niečo ťa trápi? Personal stories, chit chat, shop. Vyskúšame chit chat. Počkaj, special. Môžem sa spýtať, o topánky sa môžem spýtať. Áno, to práve, že chceme. Môžem sa pozrieť na tvoje topánky. Moje topánky, a na čo? To, čo som počula, tak musíš si dať nové topánky predtým, ako vystúpiš z vlaku na Haiglion Station, teda vlastne na tej zastávke vlakovej. Pracuješ proste pre vlaky, tak pre vlakovú spoločnosť, dajme tomu, takže vieš, o čom hovorím. Á, tento príbeh. Samozrejme, máme tu veľmi veľa takých pomýlených pasažierov, ktorí sú oblečení do Haiglionu. Teraz tomu nechápem. Keď nosíš takéto topánky, tak ti radím, aby si ich ešte predtým ako keby rozviazala dopredu. Tomu nechápem prečo. OK, je tu nejaké ako keby nejaké také porekadlo ako keby, že máš si ich ako keby rozviazať ešte predtým, ako dojdeš do toho Haiglionu, aspoň ja to tak chápem. Vidíš, Virgil, mala som pravdu. Takže tieto banky, čo mi dala mama ako darček, mi povedali všetko. To sú veľmi pekné topánky. Neviem, či budem to ako prekladať celé, lebo je to divne napísané, ale mama mi ich kúpila, keď som vyštudovala nejakú školu.
Keď som vlastne graduating je, keď som úspešne ju vyštudoval. Je to veľmi úžasné, že sa ti podarilo vyštudovať tú školu napriek tvojej minulosti alebo tvojim predkom. Možno Antix je tvojim predkom. Môže to aj tak byť. Budeš pokračovať s takýmto prejavom? Takto keď vás oboch počúvam, tak si myslím, že sa nebudete vôbec nudiť. Nie, je to také nudné. Nenudíš sa aj ty, pán... Proste... Bartender je... Ten... Čo tam nalieva drinky. Á, už som si na to zvykol. Ale už je to menej nudné, vďaka tebe a tvojmu klobúku. Ty si nás počúval? To by si nemal. Ostatní nepočuli o tých tvojich príhodách zo školy. Ja som to nezapálila. Neviem čo. Naozaj? Samozrejme, bol tam oheň, ale to bolo preto, že som vytvorila potion. Šúk, neviem čo je. To je ako keby som vystrelila na potion 5 krát, ktorý potom vybuchol. OK, neviem čo je šúk. Shook 5, shook a potion. Neviem. OK, takže ich zatriasla. Chápem. Čiže potiony musia byť pretrepané 3 krát, dokonca ja to viem, aj keď nie som čarodejnica. Presne tak. Ako môžeš ich potom neskúsiť potriasť 4 krát, aby si... No ale ty si povedal, že si ich potriasla 5 krát. A toto je strašne vtipná hra zatiaľ. Tak nič sa nestalo na 4 krát, tak som to urobil ešte raz. veľmi zvláštna myseľ. OK, môže byť z teba vynikajúca ako keby čarodejnica. Ďakujem za prianie. Nemyslím si, že ti to prial. Áno, on to hovoril tak akože ironicky, ale mne to jedno. Mala by som byť na ceste teda. OK, maj zabavnú cestu. Toto neviem, že nemali by sme sa chovať nejako zvláštne, keď budeme v meste. Nebudeš sa pýtať iba jedného človeka všakže? Prečo? Jeden človek nie je dostatočne veľa, však ty to chápeš. Ani tí najväčší detektívovia sa väčšinou nemajú konklúziu, to je vlastne, že nepovedia orteľ za tým, keď majú nejaké dôkazy, iba na príklade jedného dôkazu. Myslím si, že máš pravdu. Čiže... Môžeme si pozrieť notes, neviem, čo to znamená. OK, čiže ešte niekoho ďalšieho sa môžeme opýtať. Môžeme sa opýtať tohto pána. Thank you. Cheat chat, ale my nechceme... Ale prosím ťa. My nechceme cheat chat, my chceme sa opýtať na tieto pánky. Neprezerali sme pasažierov ten outfit. Napriek tomu, že ste sa nepozreli, je to zvláštne... vlastne dávať si dole, keď máš na sebe tieto pánky, aspoň niečo také. Môže byť veľa rôznych šiat, ktoré by spôsobovali nepohodlie. Nemôžem ich definovať absolútne všetky. Tak čo poviete o tom, že ako to je, keď si dáme dole to pánky, keď vystupujeme pravdepodobne? Áno, nejaké vlastne delays, vlastne oneskorenia prichádzajú z času na čas, ale nie je to regulované. OK. OK,
Okej, okay, takže zase, že tam nie je žiadna pokuta. Nie je to... Nie je to vlastne o tom, že by si poškodila svoju nejakú reputáciu? Nie, že by to bolo... Že by to bolo o pokute? Je to tak? Potom je tam engine room, ak vlastne dáme motor asi. Okej, okay, to máme teda vybavené, nie? Dobre, to máme vybavené, tam je aj skip dialog, čiže... Môžeme sa spýtať ešte ordinary passenger. Hello? To čo je za sexy mačku, kámo? Čo ti robí? Teď to je vlastne ten vlk, alebo čo to je? Ja nechápem. Ja neviem, pozri sa na to. Niečo sa ťa chcem opýtať. Ideš do Hyglionu však, že? Presne tak. Čo potrebuješ vedieť? Veľmi zvláštne rozprávaš. Staré zvyky nehrdzavejú, by som povedal. Keby som to mal povedať takým, ja neviem, porekadlovým spôsobom. Hlavne, keď sú v tebe zažraté do hĺbky. Znieš ako janitor je vlastne taký upratovač. Ale skôr taký, čo sa môže starať aj o nejaké opravy. Čiže taký údržbársky upratovač, možno by som to pomenoval, z mojej školy. No, ale býval som vojakom. Čo ťa sem privádza? Hovor. Čo? Počkaj. Nie. Ja potrebujem vedieť o tebe niečo. Či s tebou sa ťa chcem niečo opýtať. Moment, kamoško. Toto potrebujem vedieť. Nie, goodbye. Čo tu goodbye-uješ? Čiže toto chcem vedieť. Čiže... Čo teraz mám stlačiť? Toto nie. Predtým čo? Pozeral si sa na moje nohy. Je tu nejaký problém? Chcel som sa aj tak opýtať, nie je to nepohodlné si mať takéto topánky? Je veľmi ťažké si ich dať a potom... Potom si ich dať dole, ale zvykol som si na to. Tak bude to pre teba ťažké, keď dorazíme do Hyglionu. Prečo o tom hovoríš? Musíš si ich dať dole, keď vystupuješ. Čože? Čo? Žartoval asi, sorry, som veľmi zvláštny, keď sa jedná o tieto veci. Jenny? Mr. Bartender? Takže záhada bola vyriešená. Urobil som nejakú chybu? Nie. Asi som bola pomýlená. Premýšľal som nad tým a pamätám si, je to žart, ktorý sa robí na ľuďoch, ktorí prvýkrát navštevujú Hyglion. Prestaň, nemusíš ma zabiť dvakrát tým, že povieš tejto detaily. Prepáč. Snažíš sa udržať s tým to, že sa nesmieš? Nie, nesnažím. Snaží sa veľmi, aby ťa podporil. Nepýtaj sa ho dvakrát. Virgil, nenávidím ťa ešte viac ako predtým. Nemusíš byť príliš nahnevaná. Tiež ma pomýlili, keď som tam išiel prvýkrát. Kolega ma pomýlil. To ma vôbec nedokáže utešiť. Prepáč. Ako sa cítiš? Prečo sa ma na to pýtaš? Neviem, čo je Molars, ale proste, že už sa budem cítiť lepšie. Nemôžem tomu uveriť, že Jenny ma napálil. To je dôvod, prečo je tvoja kamarátka napálila teda. Takže poďme sa vrátiť na naše miesto a počkajme, kým dorazíme. Ešte stále máme 3 dní na to, aby sme tam dorazili. 3 dní? To je hrozné ako...
ako smrad nejakých špeciálnych shiitake mushroomov, čiže mushroom je huba. Dobre. Dobre, čiže vrátime sa na našu pozíciu. Ako sa tam mám vrátiť? Máme splnenú úlohu, milí diváci. Som unudená. Toto je mučenie. Pozriem sa z okna, ak si príliš unudená. Budem sa pozerať na hory. Musí tam byť skrytá nejaká jaskyňa. S divnými ďalšími záležitosťami. Ako sú nejaké proste nejaké sochy a veľké dvere. Znie to ako prolog v nejakému príbehu, kde si zobudila hrozného démona. Počkaj, Virgil. Pozeraj sa z okna na tie hory. Bol tam veľký svietiaci strom na hore. Obrovský svietiaci strom. Prečo vlastne svieti? Má na sebe nejaké krásne svietiacie kvety? Musí to byť veľmi pekné na blízko. Nechaj to tak, tento vlak nezastaví na 2 dní. Chcem ísť von. Dúfam, že narazíme. Veľmi malá šanca, že by sa to stalo, tak zostaň unudená. Si sa vlastne podpísala za to, aby si mala ešte ďalšie 3 roky nudenia. Neviem, čo je krokopanc. To je jak nejaký krokodil, alebo niečo také. Nie. Ani neviem, čo je bow constrictors. Toto nie je džungla. Taký, čo by okradali vlak. Toto nie je divoký západ. Je to hra, ktorá má liečiť. Spomínaš sa? Spomínaš si? Á, to je bow constrictor, správna, akože správne by bolo povedané, že toto je, že čo sa to deje. Tuto nie je žiadny station, prečo zastavujeme? Dobre, milí diváci, dúfam, že sa vám prvý diel z tejto vynikajúcej hry páčil. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť.